Už nikdy nezapájajte nabíjačku priamo do zásuvky. Toto je mimoriadne nebezpečné. Mnoho požiarov v domácnostiach je teraz spôsobených nabíjačkou. Pre bezpečnejšie nabíjanie používajte túto špeciálnu bezpečnostnú nabíjaciu zásuvku. Má 3 kľúčové bezpečnostné funkcie, ktoré bežným zásuvkám chýbajú. Poprvé, automaticky odpojí napájanie, keď je telefón úplne nabitý. Po druhé, automaticky odpojí napájanie aj po odpojení telefónu. Tým sa predchádza nebezpečenstvu prebíjania a dlhého zapájania. Tiež chráni batériu a nabíjačku. Po tretie, ak sa zistí skrat, okamžite odpojí napájanie, aby sa zabránilo. Požiare spôsobené toxickými látkami sú teraz bežné v dôsledku častých nehôd pri nabíjaní. Výsledné straty a zranenia sú síce rôzne. Dôrazne odporúčam používať túto bezpečnú a bezpečnostnú nabíjaciu zásuvku. Už nie je potrebné odpájať nabíjačku. A chráni vašu rodinu. Teraz menej ako $30, dokonca menej ako $50. Dnešná rýchlo nabíjacia zásuvka 5 v 1, priamy predaj z výrobky. Kúpiť teraz? Už sa nikdy nemusíte báť, že sa vám vybije batéria telefónu. Superrýchle nabíjanie cez USB, plus 2 PD porty, plus štandardný dátový kábel. Nabíja až 5 telefónov.